Na začiatok vám teda rozpovedzte nejako váš príbeh od nejakého prvého stretnutia až po taký moment, keď ste si povedali, že toto manželstvo je naozaj pred Bohom. Dámy majú prednosť, poď. Ďakujem. No, ja by som tak trošku zobšírna, ale predsa rýchlo hovorila. My sme s Robkom spolu od našich 13 rokov. Takže manželia sme 35 rokov, od svojich 13 rokov sme spolu, tak boli sme 7 rokov spolu, 42 rokov, ešte si môžete aj náš vek vypočítať. Nesedí to. Tak nevadí, kde si sme sa sekli. Takže od 13 rokov sme spolu. Naše chodenie vyzeralo asi takým spôsobom, že boli sme mladí, Robko mal svojich kamarátov a naše chodenie vyzeralo tak, že dohodli sme sa, že sa niekde stretneme a teraz som čakala, príde, nepríde, žiaden mobil, žiaden lístok. On chodil na inú základnú školu do iného mesta, z jednej dediny sme, takže som poslala lístok, alebo poslali sme si lístok, že kedy sa stretneme a vlastne vy neviete, či ten lístok dostal alebo nedostal, takže som ho čakala na určitom mieste, on tam neprišiel, tak keď som hodinu čakala, tak som sa vybrala za ním domov a teraz som tam prišla, on tam nebol. A tak si myslím, asi je tam, kde sme sa mali stretnúť a takto som chodila. Až nakoniec sme sa po nejakých 3-4 hodinách stretli, lebo on si to užíval s kamarátmi. Takže... Bol po škole. Nie, do školy bolo ťažké chodiť, čak. Ale... Škola. Opíšľam. Čo to je? Ale nie. Takže naše chodenie vyzeralo asi takto a z toho aj vyznelo, že ja som bola dostatočne potom zakomplexovaná, lebo v podstate som stále rozmýšľala, mám ma rád, nemám ma rád, ideme byť spolu, neideme byť spolu a tak. A išiel čas a keď už sme mali nejakých 18 rokov, tak bolo to tesne pred vojnou. Robko už vtedy mal, tí kamaráti to boli takí vyťuzi, a mali tak nabehnuté na také riadne somariny. Ja som stále hovorila, že počúvaj ma, že ak niečo vyparadíš s nimi, tak ja s tebou končím. Ja som bola vždy tá správna. Hej? Ja vždy všetko viete správne urobiť. Doteraz, že? No, presne. Takže on vyparatil. Takže ich chytili policajti, chalana nebolo, jeho mama plakala, že kde asi môže byť, všetkých tých známych, kde viem, ako v okrese sa nachádzali, som obišla, nikto nám nič poriadne nepovedal. Za nejakých, neviem koľko, 24 hodín sa chlap objavil na policajnom aute doma a bolo to, a teraz si hovorím, tak ja už nehodlávam, že akože od 13 rokov, ja som mu to jasne povedala, jedinýkrát v živote u nich doma. Ja som mu vypálila. Vrajím, ty si normálny. To ako jedinýkrát. Počúvajte, milujem ho a vždy som ho milovala ako, no, hrozne. Doteraz sa hanbí, keď tak na ňo pozerám. Jeho mama, joj, nerob. No, takže tak vrajím, že ja na teba kašlem. A to bolo v tom období. A to bolo fakt krátko predtým, ako odchádzal na vojnu. Takže som si povedala, že dobre, odchádza na vojnu, nejako dobre. Odišiel na vojnu a tým sa nejako ten náš život zmenil. A keď bol mesiac na vojne, tak ma prvýkrát požiadal. My sme sa dovtedy moc nebavili o tom, že sa zoberieme, lebo sme boli mladí, tak nám to nejako nedocákavalo, že tam je nejaký smer. Tak ma požiadal o ruku na pohľadnici, náboženskej pohľadnici, on neveriaci. Hovorím si, no chudák, to tam už asi preplo. Ale reko, fajn, dobre, tak som mu povedala, áno, hej, žiadne ovácie, pohľadnica s barančekom a kuriatkami. A ešte k tomu bol ten text, ten text tam bol taký, viete, ten predpísaný o tom, že Kristus stal z mŕtvych a tak. A na druhej strane, že chceš si ma zobrať za muža. Fajn, romantika, fest. No a ja som povedala, že áno. A ďalej by som pokračovala v tom príbehu, že zobrali sme sa, ale v mojom živote bol strach. V mojom živote bola totálna zakomplexovanosť, bol totálny strach,
strach z toho, že všetko pokazím. Máme rodiny, ktoré sa nerozviedli, ani Robkovi rodičia, ani moji, takže my sme vždy boli v tom, že manželstvo je na veky, ale hovorila som si, my sa rozídeme, my sa rozvedieme, ja som nemala priateľov tým, že od 13 rokov som bola vždy len s Robkom, takže ja som nemala priateľov, jeho priatelia ma brali za konkurenciu, nie za kamarátku, takže bola som sama a bola som úplne naviazaná na ňo, ale totálne. Jednoducho nič bez neho. Jemu som nedovolila dýchať, nedovolila som mu žiť. Všetko sa točilo okolo toho, aby náhodou som niečo nepokazila a bola som hysterická a takto to trvalo nejaké 2 roky manželstva a po 2 rokoch manželstva fakt som ho milovala. Fakt by som za ňo dýchala. Ale po 2 rokoch manželstva, keď nemali sme prácu, ja som bola na materskej, Robko nemal prácu, som sa stretla, respektíve moja mama sa stretla s jednou kresťankou a tá jej hovorila o Kristovi. A keď jej hovorila o Kristovi, keď jej hovorila o všetkých tých veciach, aký je Ježiš úžasný, ako vie prísť do tvojho života, ako ti vie zmeniť život, ako on zaplatil za všetky tvoje hriechy, ako je ten, ktorý vie v tvojom živote urobiť zmenu, tak na základe tohto som prijala Ježiša Krista do svojho srdca. Urobila som ho pánom svojho života, prišiel, zobral všetky moje stavy, všetky moje strachy, zobral všetku moju menicenosť na seba a ja som prvýkrát v živote pocítila to, že z mojich pliec padla taká ťarcha a padla taká ťaž z budúcnosti, že viem, že ma zmenil. A odtedy sa začalo meniť naše manželstvo. Robko sa síce na mňa pozeral trošku ako na podivina, my sme sa s mamou znovu zrodili, bolo to síce nejaké, ale sledoval to, že či teda táto moja zmena, že či je to fakt zmena, alebo je to len taký poriv. A teraz Robko nech povie, že... Už som myslel, že idem domov. Že máš šancu, utekaj. Že nevadí, nesedím sa tu zle, v pohode. Už máme len 1,5 hodiny, takže vydržím. No, neviem, či mám k tejto otázku si asi pamätám, ale že či teda by sme sa aj ďalej dostali. Ale dobre, ja poviem možno len rýchlo, alebo skúsim to preletieť. Možno by som povedal taký ten bod alebo moment, neviem, či si to všetci chlapi pamätáte, keď ste svoju manželku stretli prvýkrát. Ja si to pamätám veľmi dobre. Bolo to niekedy v 84. alebo 5. roku. To si možno niektorí ani nepamätáte vlastne. A skutočne neboli telefóny, skutočne nebolo nič. Mohol si sa iba stretnúť alebo nestretnúť a čakať alebo odísť. A pamätám si ten moment, lebo objavili sme sa, alebo vyskytli sme sa na jednom lyžiarskom svahu, kde vtedy lyžovala, mimochodom oco alebo svokor bol lyžiarsky tréner, takže oni tam lyžovali, trénovali. My sme sa tam s chalanmi ani neviem prečo objavili a ja som ju ako osobu prvýkrát v živote zbadal, som mu zazrel. A presne viem, čo mala oblečené a úplne extrémne si pamätám, mala na hlave takú tu, kedy sa to nosilo také, volali sme to, že ruská baranica, to bola taká čudná ušianka, ale ona bola trochu iná liga, lebo tým, že chovali všetko možné asi, čo sa hýbalo. Mala domácu, hej? A čo behala, áno, mala neviem, z nejakej ovečky, takú, čiže proste štýl. Niečo viac, my sme mali takú normálnu z obchodu. Čiže celé tak ako to bolo, ako som mu zazrel, tak proste ten moment to bolo ako taká fotka. A ja som v momente vedel, že... V momente proste sa stala taká vec, že som bol okamžite nejakým spôsobom proste pripnutý ku nej, alebo pritiahnutý, alebo priviazaný ku nej. A proste od toho momentu, napriek tomu, že teda spomínal na to, že bola nejaká partia, kde sme veľa času teda trávili s chalanmi. Vtedy to úplne, na tom začiatku to úplne nebolo, lebo boli sme skutočne mladí. Ja som hral hokej a teda mal som svoje tréningy, 2-krát do dňa sme trénovali a tak. A ten voľný čas, keď ostal, tak sme proste trávili skutočne spolu.
A ja som síce mal kamarátov, povedal, že nemala priateľov, lebo odtedy ten čas sme trávili spolu. Ja som mal síce priateľov a ja som tak lavíroval medzi tým, proste či s nimi, alebo proste sme spolu a tak sa to všelijako bylo. A potom samozrejme prichádzalo obdobie, trošku sme vyrástli, už sme mali 13, takže už sme si kúpili motorky a už sme robili proste iba hlúposti. A stále nás niekto naháňal a tak. To tak býva na tých motorkách. To tak býva, zvlášť keď máš 13 a behaš na motorke. To si ho kúpiš, vieš. A podobne. Takže stále bolo zlé, ale odtedy sme proste trávili čas spolu a skutočne až prišiel ten problém, ktorý spomínala. A tam prišiel ďalší silný moment, ktorý v mojom živote bolo ich teda niekoľko. Toto bol jeden skutočne silný moment, lebo dovtedy sme boli niekoľko rokov spolu. A my sme vyparatili takú vec, ktorá vedela zabezpečiť, že som mohol ísť proste na nejaký taký oddych niekoľkoročný, kedy by som s ňou určite nebol, nie že každý deň. Volá sa to dochládku. Volá sa to dochládku, nejak tak sa tomu hovorí. Ale aj to musím povedať, že vďaka Bohu, nejako sme sa z toho vylízali, bolo to dobré. Ale keď sa toto stalo, tak som vedel, že teraz si to kamoško, ale že pokazil. Máme tu aj deti. Že teraz si to pokazil a v podstate môžeš prísť o všetko. A tak som si hovoril, ak prídem o tento vzťah, tak som úplný magor. A vtedy domáca baranica. A je to stálo za to. Ešte tak mám to nemal stále v hocikto. sebe. Čiže ja som vedel, vtedy sme ešte neboli znovu zrodení, takže nemôžem povedať, že som sa za to modlil niečo, ale samozrejme som nechcel, aby nás proste zavreli, aby niečo. Veci sa podarili, ja som odišiel na vojnu a potom prišla tá vec, samozrejme, ja som vedel, že ho chcem a že si ju chcem zobrať. To som vedel proste už ten prvý deň, keď sme sa nejako stretli, tak som vedel, že proste toto je proste osoba, s ktorou som nejakým spôsobom spojený, ku ktorej som pripútaný. A tieto veci to len potom potvrdzovali a posilňovali, že túto osobu a túto ženu si chcem zobrať a s touto ženou chcem byť proste na veky. A ak o ňu prídem, tak je to úplne zle. Vďaka Bohu veci sa podarili, kúpil som nejakú pohľadnicu. Áno, jak tomuto ma napadá, že aké storočie, také požiadanie o ruku. Čiže napríklad aj také tie pýtačky, alebo tie zásnuby, alebo čokoľvek, alebo také tie romantické predstavy na brehu mora, útes, prsteň, spadne ti potom do mora, alebo neviem čo, si strašne vysoko. Nemusí to byť vôbec strašne nádherné. Ak je, tak ako je to všetko v poriadku, každý si to môže nastaviť. Ale jedno je isté, že to spravíš a možno ti to aj pripravia dneska agentúry a spravíš skoro film na to, ako požiadaš svoju manželku o ruku a všetci to natočia dneska a bude to vidieť celý svet. Predtým to nemohol vidieť nikto, lebo telefón bol iba ten s tým káblom. A čiže musel som niečo vymyslieť, napísať, poslať nejakú pohľadnicu, keď im to tam prišlo. Potom si niečo prečítala, myslela si teda, že asi mu už preskočilo chudačísko tam medzi s tými chlapmi, blbnú tam, váľajú sa po zemi, strieľajú zo samopalov. Čiže nie je to, ako vyzerajú napríklad zásnuby, zabezpečí to, že manželstvo bude šťastné. Dobre, posuňme sa Asi ďalej. stačí, Hovorili ste teda, že ste 35 rokov spolu. Ako zabezpečiť taký ten pevné manželstvo, ako proste si neliesť na nervy. Lebo ako to, že niekto má dlhé manželstvo, to je pravda, ale realita je taká, že si lezú na nervy. Ako proste tie povahové črty vedieť spolu zladiť, po prípade sa na ne tak pozniesť. My dvaja sme úplne dva rozdielne svety. Úplne povahovo rozdielni. Úplne. A teraz? Čo s tým? Ja poviem jednu vec. Mňa Boh požehnal môjim manželom. Môj manžel, keď by ste si prečítali Efeským 5, 21 až 43, tak je to, keď Pavol opisuje manželstvo a on hovorí vzhľadom na cirkev. Je to tam nad nami, ale to je 12 veršov. Z tých 12 veršov, 2 verše sa týkajú ženy, že má svojho manžela milovať, že sa mu má podriadovať ľudia. Všetkých ostatných veršov sa týkajú mužov. Ako ho má milovať? Ako má byť k nej dobrý? Ako má byť ako Kristus naproti nej, ktorý sa obetuje za ňu, ktorý ju svojím slovom obmie, ktorý ju každý povzbudí. Každý v manželstve čaká, že čo urobí ten druhý. A spomínala to naša Peťa,
Ja by som chcela povedať, že manželstvo je stále o dvoch ľuďoch, ktorých Boh sa rozhodol spojiť v jedného. A každý si musí urobiť svoj diel práce. Takže ak si dosť odvážny muž, a máš byť muž, máš byť ten, ktorý vie uniesť tie výlevy tej ženy, tak sa jej skús niekedy pravdivo opýtať, bez toho, aby ona mala mať strach z tvojho psychického ataku. Skús sa jej niekedy pravdivo opýtať na to, či je s tebou vážne šťastná a nech to povie. A keď teda ti niečo povie, čo ti nebude hrať do karát, tak skúste sa otvorene rozprávať, čo si môžete navzájom urobiť, aby vaše manželstvo bolo dobré. My strašne veľa času trávime tým, že my sa rozprávame o kadečom. Dá sa povedať, že my sme 24 hodín spolu, každý jeden deň robíme, spoločne podnikáme, spoločne máme rodinu, spoločne sme v cirkvi, všetko robíme spoločne a nerezieme si na nervy a je to pre mňa stále veľké požehnanie. Je to pre mňa veľký dar, že ja sa každý jeden deň ráno môžem zobudiť vedľa svojho manžela. Že môj manžel stále je pri mne. Ale musím povedať, že môj manžel je fakt tak výnimočný a tak dobrý, že ani by som asi by som bola sprostá, keby som robila zle. To je on, áno. Máme strašne málo času. Jednu vec musíme povedať, lebo nemáme čas. Jednu vec musíme povedať, že to, ako vyzerá manželstvo, alebo ako vyzerá naše manželstvo, alebo aký vzťah máme, alebo ten život, ktorý sme prežili, tak za všetko, proste my to musíme povedať, že za všetko vďačíme jedine Bohu, pretože bez Boha, to sú také tie naše tipy, ktoré my si dávame a proste z času na čas sa k tomu vrátime. Naše manželstvo, predpokladám, že by vydržalo tak rok, 2, maximálne 3. Pretože tá rozdielnosť, a je to asi prítomné v každom manželstve, aj sa to hovorí, že protiklady sa priťahujú, asi je to aj lepšie, lebo keby dvaja pomaly do akcie boli v manželstve, tak sa nikam nedostanú. Zase dvaja rýchli by stále na niečo narazili. Čiže tie protiklady sú asi správne, je to v poriadku. Je tam ale vždycky moment, že tie protiklady musia nájsť spôsob a musia nájsť riešenia na všetky situácie, do ktorých sa počas života dostanú. Či dobré alebo zlé, vždy musíš nájsť proste cestu, vždy človek musí nájsť riešenie a vždy v podstate sa potrebuješ prispôsobiť a hľadať riešenie v tej danej situácii a v tej danej okolnosti, v ktorej sa nachádzaš. To znamená, že Biblia hovorí, že keď sa dvaja ľudia zoberú, tak proste sú jedno. A to znamená, že ak ty si jedno so svojou manželkou, tak predsa sám so sebou sa nebudeš hádať, bol by si hlúpy. To znamená, že musíš hľadať riešenie, musíš ho hľadať, nemôžeš na veci pozerať tak, že ja chcem a ja som si myslel a ja to takto a je to takto a keď sa na teba dívam, nemôžem sa na teba dívať a proste všetky tie reči, ktoré povieš, potom ich nie je možné zobrať naspäť a všetko len človek pokazí. To znamená, že vždy musíš nejakým spôsobom hľadať riešenie a zvlášť keď príde konflikt alebo stačí výmena názorov, ale všetko musí skončiť tak, že stále ostane dobrá atmosféra, stále keď sa budeš napríklad alebo sa budeš vrácať domov, to sa môže po telefóne proste pohádať alebo riešiť nejakú situáciu, ale vždy to musí skončiť tak, že domov sa vraciaš rád a si šťastný, že môžeš ísť domov, lebo to je to tvoje miesto, kde sa prídeš ukryť, kde si prídeš sadnúť, kde sa posadíš a bude pokoj, bude radosť a si šťastný, že si doma, si šťastný, že tvoj manželský partner je vedľa teba. Proste tie situácie, keď sa dvaja pohádajú, každý to asi pozná, keď nie, mi zakývajte, kto ste spolu. Proste keď sa pohádaš, dobre sa povadíš a ideš spať, hej? Chlap väčšinou to má tak lepšie, lebo sa hovorí, že tam máš nejaké šuflíky, proste dáš to do nejakej krabičky, ľahneš si a manželka je do 2., do 3. hore. Proste je to tak. Ráno staneš, tak ťa neprivíta. Dobré ráno, miláčik, ako si sa vyspal. Zobudíš sa, raňajky, nič, káva, nič. Proste čaká, kedy už vypadne z domu, nech je tu kľud a nech je tu dobrá atmosféra. Proste je to zlé, nie? Je to proste logické. A Božie slovo napríklad hovorí jednu vec, Božie slovo hovorí veľa vecí, ale ohľadom
ohľadom manželstva. Je to mimochodom v prísloví, ja som si k tomu poznačil, lebo je k tomu veľa prekladov, ale jedno miesto v Božom slove hovorí, príslovie 18. kapitola, kto našiel dobrú manželku, získal bohatstvo alebo poklad a prijal dar od Hospodina. Takže ak si našiel a podarilo sa ti nájsť si manželku, tak ber to tak, že Boh hovorí o tom, že si získal poklad a získal si bohatstvo. Ak si získal poklad, ak si získal bohatstvo, tak o ten poklad a o to bohatstvo sa budeš vždycky starať. Nie? Keby si dostal nejakú, neviem čo, zlatú tehlu od strika Megdaka z Ameriky, že ti pošle nejakú dobrú dvojkilovú tehlu. Nesplakneš to na záchoda. Proste nehodíš to len tak, kde si medzi proste zadom, za kôľnu, medzi tie tehly, čo ti ostali, keď si prerábal niečo medzi staré obkladačky. Proste budeš si to šúchať, lešti, dáš si to do skrinky, do vitrinky a budeš si to opatrovať, alebo to dobre niekde skrieš a budeš sa o to starať. Nepredáš to, neminieš to, nebudeš to hádzať po zemi, proste nenecháš to špinavé, nebudeš niečo. Čiže tento obraz, alebo tento príklad jednoducho vieš preniesť do manželstva, o svoju manželku je dobre sa starať. Aj o svojho manžela. Dneska môj manžel prišiel s obrovským zjavením, veľmi sme sa na to zabavili. Jednu vec, čo by som chcela povedať, je táto. Čo sme sa naučili, že radovať sa v každom čase, vo všetkom nájsť niečo dobré. Keď ideš niekam, keď je niečo zlé, všetko sa ti kazí, ideš na dovolenku. Pokazí sa ti auto do palice, ty môžeš začať, ty ťapol, a kde si bol, a čo si nevymenil ten olej, no ty si taký lolo. Ale môžeš si povedať, že fajn, máme pokazené auto, ideme na dovolenku, tak čo ideme s tým robiť? Poďme hľadať riešenie, tak si zaspievajme, alebo hocičo. Hľadaš riešenie. Tlieskaj rukami. Ale nájdeš riešenie, keď si šťastnejší, keď si pokojnejší. Tak sa nám pokazilo raz tak auto, tak sme si našli takú nejakú dodávku, tak sme išli na tej dodávke, prišli sme na ubytovanie a bolo fakt zle. A teraz čo ideš? No tak môžeš si ho znepríjemňovať, aké si našiel ubytovanie, čo si. A ty si kde bola? A čo si to zabalila? Vôbec nemáme toto. Alebo ideš si užívať. Ideš na dovolenku. No a čo sa, keď sa pokazilo auto? Niekto nemôže ísť ani na dovolenku. My môžeme byť spolu. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže život, a sú oveľa vážnejšie veci v živote. Oveľa vážnejšie ako nejaké somariny, na ktorých sa dvaja hádajú. Takže že vždy môj manžel ma vždy učí, že užívať si život. Takže sa učím užívať si život. V dobrých časoch, aj v zlých časoch. Ale ešte to zjavenie poviem, lebo to je veľmi silné. Počúvajte ma, tí, čo čítate Joba, veľmi dobre viete, čo Boh povedal diablovi, keď mal moc útočiť na Joba. Robko, daj to, ty si to dneska s tým prišiel. Áno, dneska Boh priniesol zjavenie do môjho života. Je príbeh, keď poznáte Bibliu, tak v Biblii je jeden príbeh o jednom človeku, ktorým sa Boh dokonca chválil. Boh o Jobi hovoril, keď sa rozprával so Satanom, že pozri sa na môjho priateľa Joba, ako si dobre počína, ako sa mu darí, aký je fantastický, aký je úžasný. A potom tam prebehla nejaká debata a Boh povedal, že však kľudne choď a skús niečo spraviť v jeho živote, že či ma bude hľadať, alebo či ma nebude hľadať. A Boh mu povedal, že môžeš kľudne na čokoľvek siahnuť v jeho živote. A keď ten príbeh čítate, tak dneska ráno mi napadla jedna vec, že Satan prišiel do Jobovho života a je tam napísané, že mu zobral v podstate všetko. Boh povedal, že mu nesmie siahnuť na život. Všetko mu môže zobrať a nesmie mu siahnuť na život. To je tá pointa. Na konci, keď to budete čítať, tak zistíš, že Satan skutočne prišiel a teda vieme, že diabol prichádza, aby krádol, zabíjal a hubil. A on zobral, ukradol, zabil a zahubil všetko, okrem jeho manželky. Ani sa jej nedotkol. Chápeš? Dar sa neberie, no. Ani sa jej nedotkol, ale ja si myslím, že viete prečo? Že Biblia hovorí o manželskom zväzku ako o zmluve. Ešte mu ani dobre neradila, hej? Ako áno, samozrejme, tá debata, ktorú spolu viedli, tak určite ho neposilňovala, ani ho nedvíhala.
Čiže hovoríme tu o zmluve dvoch ľudí, ktorá je uzavretá pred Bohom a ktorá je tak silná, že keď Boh povedal, že iba na jeho život nesiahni, tak nesiahol ani na jeho manželku, lebo bola jeho zmluvným partnerom a Božie slovo hovorí, že keď dvaja sa spoja, muž a žena, tak sú jedno. A ešte k tomu, keď sa dvaja spoja, tretí medzi nimi je Boh a vedia zdolať všetko. Mali sme znova výborné chvály a tie chvály znova nás pozbudzovali aj v týchto veciach, že dvaja, traja spoja sa a pred Bohom modlia sa. A keď je manželstvo dobré, keď je, v Biblii je to spomínané, keď je muž tým Kristom v tej rodine, tak nie je ich modlitbám, nemajú ich modlitby prekážky. Toto vám všetkým želáme zo srdca. Ďakujeme pekne za rozhovor. Keby ste si chceli vypočuť od nich ešte viacej takých všelikých rád aj na výchovu, je to v Martine, Kresťanské spoločenstvo Martin, 17. decembra, keď si nájdete. A majú tam o výchove detí, keďže majú už aj vnúčata, majú aj k tomu, čo povedať. Keby vás to zaujímalo, kľudne si to môžete pozrieť. A ešte raz ďakujem. Máme tu síce ďalších 5 otázok, ale na budúce. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli. Ďakujem pekne.